Dobré ráno, my tu už máme nový deň. Prádlo sa nám našťastie všetko uschlo, ktoré sme si 3 beračky dávali oprať, aj sme si dali umyť všetko, takže úplne super ubytko, využili sme to na 1000%. Plus sme boli včera na krásnej prechádzke a máme z toho krásne pocity, len dneska to počasie je teda všelijaké. Moc nám to nepraje, takže máme do 12. checkout na ubytku, takže ešte vybavujeme na počítači nejaké svadobné záležitosti, čo nás čakajú, zmluvy, podpisovanie a podobne. Dneska máme taký plán pomaličky sa niekam presunúť, pozrieme si Vikingské múzeum, čo sa strašne veľmi teším, lebo seriál Vikingov na Netflixe to je topka, takže uvidíme, ako to bude vyzerať reál. Proste, jak sa nám zasekli v inom smere, kde by mali ostať. Tak sme na jednej z našich zastávok dnešných a nachádzame sa v malej dedinke Egun a za mnou sa nachádzajú nejaké pozostatky z nemeckého nejakého radarového systému a vlastne Norsko, teda norský štát to tu prerobil aj na takú turistickú zastávku pre kemperov, na doplnenie vody, doplnenie všetkých zásob, vyprázdnenie zásob a že veľmi nám tu fúka, lebo sme úplne na severnej časti, ale je to tu takéto pekné pozostatky, všade naokolo sú zase stoličky na nejaký kemping. Tak a sme tu v strede a tu je nejaký kus radarového zariadenia. Asi to bolo pravdepodobne z čias vojny. Tak našli sme tu takú pamätnú tabulu k obetiam rybárov, ktorí tu zomreli na tomto mori, keďže je docela divoké. Dočítali sme sa tu, že naozaj z minúty na minútu sa tu môže zmeniť počasie, že je to tu jedno z najnebezpečnejších pláží a úsekov, kde sa chytajú ryby a kde to je najnebezpečnejšie, takže asi tu už moc rybarov preto ani nie je a presídlili sa skôr na juh. Ale našli sme tu takú peknú pamiatku. Táto rybárska dedinka bola jednou z populárnych z toho dôvodu, že stačilo im prejsť naozaj krátku vzdialenosť a mali k dostupnosti množstvo rýb a aj také množstvo, ktoré niektorí rybári v iných častiach Norska lovili celé dni, tak oni to tu mali rýchlejšie. Ale potom postupom času, ako sa to počasie menilo, tak sa zmenilo aj tu a podmienky sa tu začali meniť z minúty na minútu, došli hurikány, obrovské vlny a bolo tu naozaj veľa obetí, takže preto sa to tu prestalo už to rybárstvo tak rozširovať a ostalo radšej niekde v iných častiach, kde je to more kľudnejšie a tam väčšinou rybárov teda sídli teraz. Ešte sme sa dočítali na jednej tabuli, že ten nemecký radar tu bol z toho dôvodu, aby zachytával nejaké signály z ruských konvojov, konkrétne z Murmansku. Takže asi počas vojny sledovali, koľko ich okolo pôjde a ich nejak zastavili. Tak, my sa práve nachádzame už vo múzeu Vikingov. Máme za sebou takú prvú ukážku rôznych vikingských nástrojov, ktoré našli na tomto pozemku. A bolo to veľmi zaujímavé, pretože jeden pán, ktorý vlastne tento pozemok, tak vlastne bagro, alebo čo vlastne je? Oral z pôdu s traktorom. A vlastne našiel niečo a na základe toho sa tu objavilo celé územie pozostatkov rôznych vecí a je to veľmi zaujímavé.
Na základe toho vlastne začal nejaký archeologický výskum a začali objavať všetky pozostatky vikingov, všetky nejaké nástroje, meče, kosti, zlato, šperky a zrekonštruovali tu aj takú krásnu budovu, do ktorej ideme. Alright, so we're shooting on 3, 2, 1, fire! Oh, nice! What a fucking sound! Nachádzame sa na jednej z najkrajších pláží v Norsku, na Lofoto, volá sa Haukeland. A je tu opäť nádherný biely piesok, azurové more, návokol sú hory, aj zozadu, aj z druhej strany. Je to tu nádherne. Keby je trošku teplejšie, tak sa možno aj okúpime, čo? Ale našťastie je slniečko, takže nám príroda dopriala to vidieť aj v pestrejších farbách ako v šedých. Tak nachádzame sa teraz v malej historickej dedinke, ktorá bola voľakedy rybárska dedinka a tak z časti možno ešte stále je. Volá sa Nusfjord a je zapísaná do UNESCO. A je naozaj veľmi taká malička, je to keby taká jedna ulička. Tak vošli sme do takého malého domčeka, ktoré je asi taký malý múzeum, kde sú rôzne artefakty a rôzne náradia, kerádia, veľké súdy drevené, udice, sieťky, všetko, čo vlastne používali voľakedy rybári, ktorí tu žili v týchto dedinkách a ideme si naštudovať teda niečo o tej histórii, aby sme vedeli teda, čím bola práve zaujímavá táto dedinka, že ona je práve tou, ktorá je zapísaná v UNESCO. Tak práve sme dopozerali taký krátky film, ktorý tu premietajú. A boli tam nejaké zábery zo starých fotiek, starých videí rybárov a potom aj novodobé teraz spracovanie rýb až od lovu až po spracovanie a sušenie. No a zistili sme, ako to vlastne funguje, ako to voľakedy bolo a je to veľmi zaujímavé. Áno, zistili sme, že táto dedinka Nusfjord je v UNESCO zapísaná preto, lebo je jediná najzachovalejšia rybárska osada alebo rybárska dedinka a vlastne je až z 5. storočia, čo je veľmi zaujímavé a dodnes tu žije naozaj len malý počet obyvateľov, tuším okolo 50 a tí sa stále venujú tomuto rybolovu a
Je to tu teraz také zachovalejšie na ten turizmus, aby ľudia mohli vidieť, ako to tu bola, kedy fungovalo a videli trošku niečo z tej histórie rybolovu. Takže veľmi zaujímavé. Ideme sa popozerať ďalej. Je tu aj nejaká pekáreň, takže tam určite pôjdeme. Na začiatku našej menšej turistiky dnešnej, ktorú sme ani neplánovali. Ideme na Kvalvika pláž. Je to taká 2-kilometrová túra a pôjdeme na vrchol hory, odkiaľ vidíme takú krásnu pláž a potom pôjdeme aj ku nej. Sme zvedali, koľko tam bude ľudí ale veríme, že ten výhľad bude stať za to. Takže čakajú nás pekné cestičky, 2 kilometre. Máme sladké so sebou na posilnenie a vidíme sa na vrchole. My akurát sedíme s výhľadom na pláž. Užívame si, jak vychádza slniečko a práve pozeráme aj ďalekohľadom. A vidíme na také skále úplne hore. Tam lezie práve človek. Asi porade náročná túra, ale asi keď vidí tú pláž odtiaľ, to musí byť úžasné. Tak, opúšťame našu plážu, krásnu, Kvalviku a ani sa nám nechce odtiaľto odísť, ako je tu krásne. Teraz vyšlo slniečko, je skoro bezoblačno, oblaky sú iba tam za horou, prestal fúkať až tak silný vietor, takže je nádherne, sme tu sedeli, kochali sa proste výhľadom a hovorili si, že si raz kúpime aj my stán a pôjdeme niekde si postanovať. Je to tu naozaj nádherné. Čarovné, celé hory sú osvietené proste úžasným slnkom a len sa proste pozeráme na nekonečné more, ktoré nemá konca a kocháme sa výhľadom a len tou prírodou. Proste to stačí tu byť úplne bez slov, bez ničoho a človek tu nabrie takú energiu a taký oddych, že to doprajem každému. Takže ideme pomaly hore, poďme si nájsť nejaké miestečko pekné na spanie a zajtra nás čaká ďalšia turistika.